mikrofóne mám Igora Bajnoka, riaditeľa e-shopu SVX. Tak ako sa ti páčala dnešná akcia e-commerce mastermind v Pezinku? No, bolo to skvelé, kde začať. Naozaj vypočuť si Dalibora Cicmana aj ostatných, to bolo úplne inšpiratívne, skvelé. Takže odporúčam každému. Uh-huh. Akú hlavnú myšlienku si možno odnesol z dneška? Nebyť riaditeľom Jim Beamu, ale o tie detaily, ktoré tam boli teraz povedané, to vyrazilo všetkým, si myslím, alebo teda viacerým dých. Uh-huh. Ale áno, veľa vecí si odtiaľ to odnášam, hlavne fľašku. Minulý rok 2023, aký by ste mali vo vašom e-shope, ako by to zhodnotili? Dobrý, rástli sme pekne. Investovali sme peniaze do ďalšieho rozvoja, do novej platformy, takže dúfajme, že takto pôjdeme aj naďalej. A čo tento rok 2024, aké máte plány, ambície, čo sú také hlavné priority? Tiež rast, ale uvidíme, čo bude ďalej. No, plány boli nejaké, musíme ich nejako upraviť, ale dúfajme, že porastieme. Díky moc. Ďakujem aj ja.